Máte ma cerku? No jasne. Čo sa tu skladovalo niečo? Tu nie je. Horáda. Tam te potom voda, pozor. A toto mám už 100 rokov. Jak je to začernené? Čo to od čoho? Jakú aj pálili tu, jasne. A tam je veľká pivnica, ktorý pokúčane. No. Keď je voda, tak to no aj tu pálili, hm? A toto je nejaký zvláštny kameň. A toto je ako rúda, no rúda a mastek. Tak jak mastek. Maskec? No tako to je, hej, ale to je očernenovo. Je zvláštne to uložené. To také za tí ľudia nerobili, takedy. No. Je veľká pivnica tu. To je tak, jak mastek, tak sa mi vidí, no. Zberem si kúsok. Spokojne, vidí, je to toho dosť. Alebo brižnica, alebo také niečo. No, vidí, ako brižnica. Jak to sa dalo? No, ale je tak aj masné, je to ako mastek. Hej, hej. No, ja sa kúsok do toho tiež takto chodím za mnou sem. Jedem, znižne zlané. A on to mal tu, no, a tu bolo pálenky, zvierinu to sem počkal, čo viem čo. Hej. Pojovník a boli to tu býval, tu. No. Ja si myslím najprv, že je to vchod do štvolne. Nie. Ďakujem pekne, že si mi to povedal. Ja si myslím, že je to zatvorené. Pivnica. Ani som si neuvedomil. No bolo, paráda. Bolo to, ale tak to vytrhol. Ďakujem za informáciu. Tak to vytrhol. A toto už sa musel dať dole, lebo by to takomu spadlo na hod. Je to ako mastek, no. Je to ako blízica, ale...